Čavesky čavos, moje meno je Puka a vítam vás pri mojom ďalšom videu, konkrétne pri Random Talku. Takže Random Talk som vymyslela ja sám, nikde som to nevidel, akože možno takto to má, ale napadlo to mne z vlastnej hlavy. Idem sa tu s vami baviť o témach, ktoré sú úplne random, ktoré mi napadli, tak som si to zapísal do telefónu, proste do poznámok. A že vám ich idem povedať, idem to zo seba dostať von. A ešte predtým, než začneme, šiltovku nenosím normálne doma, ale moje vlasy momentálne nevlasujú. Takže preto mám šiltovku. Vyzerá to možno ešte horšie ako s vlasami, ale už to je jedno. Takže tak. Ako prvú vec tu mám, že kde zmizla dubajská čokoláda. Nie akože, ja už som ju ako dosť dlho nevidel nikde na TikToku. Donedávna ešte vlastne boli videá, jak ju rozpučovali všetko, však ja mám aj video z Mixitu. Máš ho tu, kde som ochutnával jahodovú dubajskú čokoládu, určite sa ho pozrieť. No a zrazu nemám ani jedno video o dubajskej čokoláde. Ani že trochu. Teraz tam už vlastne nemám nič také. Takže tak, pýtam sa otázku, kde je dubajská čokoláda. Akože tak extrémne mi tu nechýba, nie je to dačo také, že wow, vieš, že extrémne. Ale tak, ale zase to trvalo, hej, celkom dlho. Už aj minulý rok to začalo. Hej, minulý rok to začalo. Ešte sa to ťahalo rokom 25. Takže akože už aj bolo na čase, že by odišla. No, keď už sme pri tom, kde čo zmizlo. Kde zmizol Brain Rot, prosím vás. Akože neviem, jak to máte vy. Ale ja to už nemám nikde po TikToku. Toho tung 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 sahur, ballerino cappuccino, bombardino krokodilo. Neviem, jak ich mám skloňovať. Proste ich už nikde nemám po TikToku. Už tam boli aj také videá, kde tancoval také tančeky. Ten tung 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 sahur. Takže tak. A už to nemám reálne, že nikde. Takže, dámy a páni, ako ja svíjam toto video a nedá mi vám tu dať ďalšie videá tohto typu, takže ich tu budete mať. Dokonca aj Mobile Fox na to vytvoril kryty a už to nie je nikde. Takže tak, už som aj toto zo seba dostala. Som zistil, že je to veľmi neaktuálne, keďže keď som toto video dotočil, tak mi môj brat povedal, že on to má stále všade, akože v pohode, však možno len on. Lebo ja som to už vážne nikde nemal. A v škole to počujem všade. Doslova všade. Každý jeden žiak tam hovorí o dačom takom, už mi to lezie na nervy. A zhodou náhod to zrazu vidia aj mne na TikToku. Takže akože je to úplne neaktuálne. Takže hovorím úplne o ničom. Ale nevadí, je to najviac random, preto to je Random Talk. Čaute. Toto video reálne bude celkom rýchle, si myslím. Ďalšiu vec tu mám, že aby nevychádzali samé videá, že ochutnávky, hej, by ste tu mali aj niečo iné, tak mi napadlo, že by som mohol zrobiť Q&A, ale na to by som potrebovala nejaké otázky od vás. Preto mi napadlo, že by ste mi do tohto videa, do komentárov, napísali nejaké otázky na Q&A, ktoré by mohlo výsť. Samozrejme úplne na 100%. Rátam aj s tým, že tu nebudú žiadne komentáre, keďže mám 9 videí a je pod nimi len jeden komentár. Ale tak, dúfam, že budú. Akože, chápeš? Neviem. Čo? Proste Q&A. Tu do komentára pod toto video čakám otázky. Keď tu nebudú, tak čo ja viem. Ale nie, teraz zastav sa, ja počkam a chod napísať otázku. Normálne čakám, vážne.
OK, dúfam, že si už napísal, keď nie, tak sa potom zastavíš a napíšeš. Mám tu ešte dve veci. Za túto vec sa mi už vážne každý asi vysmeje. Aj zo spolužiakov, aj z neviem koho, ale tak čo už. Potrebujem to dať zo seba vonku. Aj brat sa mi za to vysmiel, keď som mu povedal, že to bude vo videu. Že vám chcem odporučiť jeden film, respektíve rozprávku. V podstate oboje. A to Crocodile Lyle, akože teraz sa mi budete smiať možno, ale za mňa to je úplne super film. 70% ľudí, čo poznám, ten film ich absolútne nebavil. Ale za mňa je to celkom dobrý film. Má to hlavu aj petu. Je to vlastne o krokodilovi, ktorý vie spievať. Asi tak. A čarodejníkovi a rodine, kde bola mama kuchárka. A syn chodil do školy. Ja neviem to v krátkosti, ja neviem povedať obsah filmu. Neviem povedať obsah všetkých filmov, proste ja neviem hovoriť obsahy. Neviem hovoriť celkovo. OK. Takže tento film vám chcem odporučiť. Asi tak. No a posledná vec, čo tu mám, je, že asi ste si to už všimli, keďže predpokladám, že nie ste dutí, že som dnu, že toto už je druhé video, čo som dnu, keďže vonku poslednú dobu nie je také extrémne pekné počasie a dnu máme izbu, ktorej nie je nič skoro, takže je tu aj trocha ozvená, ale to mi až tak nevadí, dám tam hudbu do videa a bude to dobre. A mám tu peknú bielu stenu, čo mi vyhovuje ešte viacej, takže tak. A tu sa mi natáča ináč aj 100-krát lepšie. Nemusím sa bať, že či mi nejaký sused nechodí za tujkami. Nemusím riešiť vietor, ktorý fúka. Nemusím riešiť kohúta, ani sliepky. A tak. Takže toto bol môj random talk. A určite sa môžete tešiť aj na ďalšie takéto talky. Random talky. Lebo ma to veľmi baví. Toto video sa mi veľmi dobre natáčalo ináč. Strašne ma to baví, proste aj ma bavilo si chystať veci k tomu videu. Že to bude také voľnejšie, že nemusím, chápeš, one. Ale že môžem proste s novou rozprávať, viem o čom mám rozprávať a tak. Nezabudni mi určite dať like a odber. Taktiež ma môžeš začať sledovať aj na mojom Instagrame. A určite nezabudni na toto Q&A napísať mi otázku na mňa. Akože, keď tu nebudú otázky, rátame, že maximálne budú 2 komentáre, akože úprimne. Ale nevadí, akože ani 2 komentáre podľa mňa nebudú, lebo každý z vás si pozrie video a nedá ani like, ani odber. Takže teraz by som vás poprosil, toto video dopozerala až do tejto časti. Dajte like a odber. Nech vidím, koľko vás to dopozeralo. A napíšte mi komentár do budúceho videa, alebo pod budúceho, alebo proste do Q&A. A tak asi. Čaute.